Čaute u môjho nového videa a toto video bude obsahovať nadávky a iróniu, pretože budem reagovať na tieto krásne hejt komentáre. Takže môžeme začať. Takže tu vidíme prvý hejt komentár. Vidíte, čo sa tam píše? Ja sa z toho asi rozplačem, to je také smutné. Takže toto je motivačný vlog, ako získať väčšie sebavedomie, takže si ho užite. Dôležité je napísať hej komentár youtuberovi, ktorého nemáte radi, pretože to vám pomôže, uľaví sa vám na duši. Keď to ukážete svojim kamarátom, že ako ste ho riadne zdisovali, tak vám to zdvihne svoj sociálny status a budete proste vyššie v skupine, rozumiete? Takže napíšte hej komentár, ideme to vyskúšať. God si totálne ťahaný od Evžena a... Takže si povieme, čo treba dodržiavať pri písaní hejt komentárov. Musí to byť gramaticky nesprávne, tomu youtuberovi to nesmie dať nič a musí to byť totálne na nič komentár, ktorý nemá vôbec žiadnu cenu, ale toho youtubera totálne urazí. Ja keď som ho napísal, tak mi to totálne zdvihlo sebavedomie, normálne som si povedal, že som najväčší šéf. Toto všetko bola satíra a irónia a nepíšte tie hejt komentáre, lebo to vypovedá o vás, že si nevážite druhých a nevážite si ani svoj čas, lebo robíte takéto hovadiny. Radšej sa učte do školy, ako keby máš napísať nejaký hejt komentár. Takže máme tu ďalší skvost. Kopíruješ Peťana. Takže ako vieme, je veľký rozdiel medzi kopírovaním a inšpirovaním sa. No takže kto asi by mohol napísať takéto komentáre, že kopíruješ niektorého youtubera. Takže isto to musí byť nejaký človek, ktorý si nedokáže vymyslieť vlastné nápady a potrebuje si to na internete kompenzovať tým, že povie ostatným, že nie sú svojskí. Pritom on nie je svojský. Dobre, takže teraz si ideme pozrieť skutočný copyright Peťan Games. Zdarec ranec! Vítam vás Peťan Games! Takže ideme sa posilniť borovičkou! Fuj, to bolo horúčava. Takže ideme si zahrať Šulinio, alebo ináč, čo poznáte, Sliterio. Dáme si originálne meno, sople z nosa. To ešte nikto nemal. To bola výstižná ukážka copyrightu Peťan Games, takže dúfam, že sa ti to páčilo, čo si napísal ten komentár, aby si vedel rozdiel. To je už seriózne. Začni jesť, potri sa ako vykladáš, prosím ťa, je mi z teba zle. Chlapec má 72 kg a ak si pamätám vtedy, keď som natáčal toto video, tak som mal asi 61 kg, teraz som pribral na 67. Takže poďme si to prebrať. Ja som somatotyp ektomorf a ektomorf na najmenej silových vlákien, má najrýchlejšie spaľovanie, no takže už vieš, prečo nemôžem nabrať hmotu a pribrať. Vyriešené. Na budúce, keď budete písať takéto komenty, tak si premyslite, že čo píšete, či máte fakta, alebo si ich vymýšľate. Takže ďalší komentár, už neber to LSD, tomu dáme aj like, aby sa potešili ľudia. Ty mi nezakazuj, že nemôžem brať LSD. Ako natočím originálne video, nebudem mať žiadna inšpirácia. Chlape, pozri, tam čo je, tak tam vidím celý vesmír. Celý vesmír je tu takto. Takže toto bola irónia a ja LSD akože neberiem. A ak uvidíte nejaké účinky, ktoré budem mať s tým a nebudem to hrať, tak mi napíšte do komentáru. Takže toto je z tohto videa všetko. Ak sa vám páčilo, tak dajte palec hore a nejaký originálny komentár, z ktorého sa poteším.